Medveď hladný ako vlk. Ja som medvedisko, už vám bude bom. Brlocha mám tu blízko v lese pod dubom. Nebol by som medveď, ale riadný tlk. Keby som bol hladný, hladný ako vlk. Kedy som to jedol naposledy? Vari na jeseň, hľa aký som bledý, hľa aký som slabý, od slabosti trasú sa mi labí. Všetky jedlá noste sem. Môžu byť aj kosti? Doneste mi 4 svinky a 2 páry oviec. Ak nie, veru pomalinky pôjdem do zdochloviec. Už si medveď zuby brúsi na brusnice. Všetko mu to naberajte do rajnice. Medveďovi tečú sliny na maliny. Medvedisko zvyknuté je na hostiny, a hoci čo nie je. Dnes tu chcem mať riadne hody. Aspoň 2, 3, 4 chody. Nezabudnúť na jahody a tekvičné jadierka. Aspoň za 3 vedierka. Nakoniec chcem na stôl 10 plných plástov. Neklame ma pamäť, medveď, to nie na med. Pojedol si divé huby? Či to všetko medveď ľúbi? Vary nemáš dno? A čo ak ti klapnú zuby na prázdno? Čože si ty za medveďa, hladný ako vlk? Veď medvede loviť vedia! Ticho, ani muk. A už sa sud gúľu kotúľa, nosia včeli medík do úľa. A už medveď tlamisko otvára, vychádzajú ovečky z košiara. Ťahajú sa svinky z chlievika, medík sladulinky z lievika. Medík, pomalinky, pomalinky svinky. Pozor, ovce z košiara, medveď tlamu otvára. Skrýte sa! Kam? Do lesa, alebo sem k nám. Otvor, medveď, ústa. My ti dáme chrústa. Ale počkaj do leta, nejaký chrúst nelieta. Máš chuť na salámu? Otvor, medveď, tlamu. My ti dáme slamu. Pokloň sa nám po pás, ak ťa trápi hlad. Dostaneš pár klobás, ale na chrbát. Otvor, medveď, tlamu, ale zatvor okále. Neotrčaj zubále, deti neoklamú. Vzal ovoci oproti, kúpili sme dobroty. Otvor, medveď, papuľu. My ti dáme sladulinku? Svinku. Cibuľu. Iste máš chuť na cesnak. Od toho je dobrý zrak. Veru tak, aj mám. Sem s ním. Už je ám. Od štipľavej papriky budeš kráľom Afriky. Tam kráľovi bubnujú. Tam, tam, nadám tam. Ám, papriku, ám. Chren a čierne korenie pre kráľa je stvorené. A nakoniec tabačiku prinesú ti v zobáčiku. Biele holubinky, ten je sladulinky. Nech prinesú v rypáčiku tabak radšej svinky. Tabak pochrúmam, svinky vycmúľam. A nie naopak? Jedno, tak či tak. Čo vidí môj zrak? Všetkému je bom. Akože som medvedisko, ktorý brloch má tu blízko, v lese pod dubom. A vyškôlka štedrá, radosť nad radosť. Doneste mi vody, aspoň 4 vedrá. Chcem zapiť tie hody. Už mám jedla dosť. Vlastne medovinu, čo sa rovná vínu. Potom ozaj dosť krúti sa mi chvost. Už som vypil zelovoc
a zjedol pol trafiky. Želajte mi dobrú noc. Som kráľ celej Afriky. Dobrú noc, kráľ Afriky. Dobrú noc aj vám. Bum, bum, na tam, tam. Hra na dva kocúriky, múdreho a chvastavého. Mám za pazúry. Popreliezam všetky ploty, všetky stromy, všetky drôty, všetky brány, ba aj múry. Je to tak a basta. Chvastúnik sa chvastá, chvastúnik sa chvastá. Vraví, že aj múry, aj múr, čo je nielen v Číne, lež na celom svete najväčší. Poďme teda do Číny, tam sa presvedčíme. Boli iba na Kačíne. Kvákali tam kačičatá, pýtali sa. Sme už v Číne? V Číne je tak veľa blata. Tak, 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 je tu veľa blat. Vychoďte však tatá. Keď prišli do Kolačína, dostali chuť na koláče. Pojedli si zásoby pre dve hladné osoby, ale cesta do Číny sa iba začína. Išli smerom na Čínu, blížili sa k Čačínu. Privítal ich vyčačkaný Čačínčan. Kto si? Ty si Číňan? Číňan? Kdeže? Ja som Čačínčan. Ďaleko mám veru do Číňana. Ukážem vám cestu smerom na Čínu. Potom začuli znieť zvončeky. Prišli do Zvončína, kričia na barančeky. Toto už je Čína. Ale barančeky krútia hlavami. Ešte je len kúsok cesty za vami. Veď ste ešte nezodrali krpčeky. Celý zamúčený, prachom umúčený, prišli do Mučína. Chlapi, deti, ženy, ďaleko je Čína. Už sme prešli od Trenčína do Prečína a z Kočína do Stročína, zo Stakčína do Čepčína a z Jičína do Dečína. A stále to nie je Čína. Mňau! Cez ďaleké krajiny, hlbočiny, pličiny, divočiny, kriačiny, oráčiny, piesčiny, pastviny aj ovčíny, šíro-šíre končiny, dostali sa do Číny. Bratku, už sme v Číne. Nevidíme nič. Čo je na príčine, že nič nevidíme? Veľký čínsky múr. Vidíš, na múre sú malí Číňania. Tí sa nechvastali, ale preliezli. A chvastúnik dal sa do vyčíňania. A ja dokážem to, čo vy, Číňania. Preleziem váš múr. Škrabal sa naň, liezol, vždy sa na zem zviezol. Nepreliezol cezeň, prišiel o pazúr. Tak si dajme rezeň. Rýžu na obed? Aj tak trikrát hurá. Spod čínskeho múra uvidíme svet. A tak išli späť. Jeden múdry, druhý chvastavý. Cez kriačiny, piesčiny, cez neznáme končiny, cez Trenčín a Čačín, Kolačín a Kačín,
do Bratislavy. Ak si niekto niečo vezme do hlavy, troška navyčíňa. Ale lepšie je byť chvastavý ako ledačina. Hra na slony a telefóny. My sme malé slončeky, uši sa nám hompáľajú ako zvončeky. My sme malé sloníky, uši máme väčšie ako poníky. My sme veľké slony, uši sa nám hompáľajú ako zvony. A my veľké sloniská máme tie najväčšie ušiská. Máme krásne uši, každému to sluší. Niekde je však dáka chyba, voľa čo nám všetkým chýba. Čo vám len chýba, slončeky? Nám slončekom telefónčeky. Aj vám niečo chýba, sloníky? Nám sloníkom telefóniky. A čože vám chýba, slony? Nám slonom chýbajú telefóny. Vám tiež dačo chýba, sloniská? Nám sloniskám telefóniská. Rozhodli sa múdre slony, že si kúpia telefóny podľa čísla uší. Kto má aké veľké uši, taký telefón mu sluší podľa čísla uší. Tak si teda kúpili slončeky, telefónčeky, sloníky, telefóniky, slony, telefóny a sloniská na ušiská, telefóniská. Pyšne chodia slony, že nikto len oni, od najmenších po najväčších majú telefóny podľa čísla uší. Kto má aké veľké uši, taký telefón mu sluší podľa čísla uší. Ale slončeky raz povedali: čo skoro nám bude náš telefón malý, lebo nám uši narastú? My chceme väčší. Aj my chceme väčší telefón. Aj nám uši narastú. Nech ho máme, zarastú. My nechceme väčší. Vymeňme si telefóny a už dosť tých rečí. Sloniská, my dajme slonom telefóniská. Slony, dajme telefóny sloníkom. Sloníky, dajme telefóniky slončekom. Slončeky, dajme telefónčeky sloniskám, tým najväčším ušiskám. A všetky od najmenších po najväčšie sa smejú, lebo telefón nikomu nepristane. Veď ako môžu pristať sloniskám telefónčeky, slonom telefóniská, sloníkom telefóny, slončekom telefóniky, keď sa to ani nerímuje. Do vôle sa smiali, na zem popadali, potom povedali, veď nebuďme malí. Každý múdry slon má mať telefón podľa čísla uší. Kto má aké veľké uši, taký telefón mu sluší podľa čísla uší. Keď vám uši narastú, dostanete väčšie telefóny. Budú zarastú. To vám sľúbime my, múdre slony. A teraz si aparáty radšej vymeňme.
My slončeky máme telefončeky. My sloníky máme telefóniky. A my slony máme telefóny. My sloniská máme telefóniská. My sme múdre slony, máme telefóny podľa čísla uší. Kto má aké veľké uši, taký telefón mu sluší podľa čísla uší. Hra na mlynára. Behá ješ a vrecia mi pára. Chcete múku mlieť? Vyžeňte ho hneď. Odíď, ješko z mlyna. Ty si tomu vina. Už nám múčky treba. Bez múky sa chleba veru nenaješ. Už nám tečú slinky na chlieb mekulinky. Hladné sú aj pinky. Chcú tiež omrvinky. Ješko z mlyna heš. Len sa nenaješ. 1, 2, 3, 4, 5. Môžeš začať mlyna mlieť. Vyhnali sme z mlyna ješka, už sa gúľa dolu z brieška. Rozrúť blízke kolesa, nech už múka melie sa. Akože mám mlieť, v riečke vody niet. Ja by som mlel rád. V riečke je len ľad. Keď sa budú topiť ľady, keď bude dosť v rieke vody, začnem s mletím hneď. Hrej, slniečko, svieť. Chceme múku mlieť. Roztop sneh aj ľady, veď ty máš dosť vlády. Svieť, slniečko, hrej. Z výšky belasej. Bude krajší svet. Mlinár. Budem lieť. 1, 2, 3, 4, 5. Začni mlynár múku mlieť. Už ja ľady roztopila, už sa voda rúti. Už sa rúti veľká sila, už kolesa krúti. Voste do mlyna, mlieť sa začína. Nemelte len jazykmi, voste zrnovozíkmi. Všetko, čo má kolesa, nech do mlyna hrnie sa. Voste vrecia zrna, nech je sýpka plná. Čo to vezieš, bíček? Kam sa ponáhľaš? Mlátili sme raž, bude na chlebíček. Môj gazda a gazdina poslali ma do mlyna. Majú deti ako smetí, doma plačú hladné. Múčky iba na dne, idem novú mlieť. Zoberieme, pomelieme, bude na chleba, ba aj pre teba. Bude nakoniec, otrúb zo pár vriec. Ja som nákladiačik, cúvam ako ráčik. Ja som doviezol pomlieť hrubú soľ. Neberieme, nemelieme, mlyn by slaný bol. Soličku, soľ bielu. V innom mlyne melú, čo si zabudol, tam ti zmelú soľ. A ja tu mám na mletie to najdrahšie na svete. Ja som na koníčku išiel po pšeničku. Veziem za voz pšenice, namel mlynár krupice. Na krupičnú kašičku nemám ani trošičku. Zoberieme, pomelieme, nech nevesta neplače, že nebudú koláče. Budú, budú najslačie, nech sa ženích vyskáče. A ja veziem do mlyna
čierne sadze z komína. Kým sa rozvidní, nameliem si tmy. Neberieme, nemelieme, choď si s nimi hneď k čertu do mlyna. Ten ti bude mlieť, keď si z komína. Čo ten plný povoz? Čo v ňom veziete? My vezieme ovoz, ousík na mletie. Nadousené vločky, nič zdravšieho niet. Ja mám 4 rôčky, chcem mať rýchlo 5. Tak už poďme mlieť. A zvyškami ousíka nakrmíme koníka. A ja veziem mlieť vrece ako svet. 2 metráky prosa, chovám doma prasa. Kvik, kvik, robí krik, pomel, mlinárik. Prasa proso ľúbi, väčšmi ako hlúbi. Dávaj mu aj šrot, nezvalí ti plot. Ale čo to hrkoce? Čože to tak štrkoce na tom vozíku? Čo to vydáva takú muziku? Hrk a hrk a hrk. Doviezli sme štrk. Ak mlieť viete, pomeliete. Neberieme, nemelieme, zober si svoj štrk a leď o zlom krk, tam, kde drvia štrk. Čie je to veľké vrece? Čo sa v tom vreci mece? Aj to máme mlieť? A či vrátiť späť? Všetko pomlieť hneď. To vrece mi zlomí plece. Čo sa to v tom vreci mece? Meceš sa tam ty, strapáň strapatý. My sme robili zadkom obili. Dobiezli sme zrnečka, pšenice aj žitečka. Aj sladkého jačmeňa, to je naša odmena. 1, 2, 3, 4, 5. Všetky piati môžeš mieť. Koza mléka, krava múka, syp sa múka do klobúka. Baran béka, sova húka, všetkým sa nám melie múka. Syp sa múka do klobúka, kým vetríček nezafúka. A keď vietor zafúkne, nech nám fúkne pod sukne. Vezmeme naň klobúky, celé biele od múky. Obilia už cípenie, prestávame múku mlieť. 1, 2, 3, 4, 5. Prestaň, mlinár, múku mlieť. Držme pevne rúčku, osievajme múčku. Čo naosievame, doma máme dome. Preto nakoniec. Proskúr, proskúr, pekár vec. Dovezieme ti múky 10 viec. Na peč pre deti všetko, čo vieš piec. Na peč pre deti všetko, čo vieš, čo vieš piec. Nerád šijem, nerád kám, som najhorší z majstrov. Miesto krosien v dielni mám plno mastných lajstrov. Nerád šijem, nerád kám, troška perom škrapkám. Rád šijem len zvieratkám, tkám len tichým labkám. S priadzečom v záhrade, môj kocúrik na pradie. Navíja sa na vretienko priadza, raz na hrubo a raz na tenko. Pri robote nik nám nezavadzia, tkáme súkenko i plátenko. Je to priadza teplúčka, netreba k nej krosná. Kocúr pradie z ľahúčka. A ja ako zo sna, tkám a šijem, vyšívam, háčkujem i pletiem, kým sa nezapletiem. Veríte, že ani nám neubúda zvretien? Ej, sám na seba ušil som si búdu. Keď som si ťa kocúr na kolená vzal, tkám a šijem, po mne iní budú. Kázal mi to niekto? Veru nekázal. Dobre nám je spolu na záhrade. Ja si tkám a kocúrik mi pradie.
ale znití stále neubúda. A zvedavcov skoro plná búda, dránkajú a nastavujú uši. Aj nám natkaj, upleť, aj nám uši. Už ich ani nerátam, tkám a šijem zvieratá. Skoro za ránky zazvonili mi štyri baránky modré od zimy. Smutno békali, že ich strihali. Zle je bez kožúška, máme holé brúška. Aj sme plakali, keď nás kvákali. Tršia nám len uška, bé, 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 bé. Zle je bez kožúška, nič nemáme na sebe. Stratiť kožúšok nie je nešťastie. Neubehne rok, nový narastie. Lepšie budú v lete módne vestičky. Vy mi ukážete horské cestičky. A čo pre nás ježe, pre ježkov a ježuľky? O nás každý vie, že schúlime sa do guľky. Keď vyjdeme z klíčia, psíky s nami cvičia, guľajú nás s labkami, keď idú von s babkami. Ale ich to pichá, pich, pich, pich. Každý psíček vzdychá a nás bolí ten ich vzdych. Pre ježuľku kostým s najjemnejším ostím. To by bolo skvostné, samé jemné ostne. Ježkovi by bodla, veď sa menej pichľavá. Malé drobné bodlá, no nejaká žihľava. Píchať hlava nehlava, vie aj hlúpa prhľava. Zaplatíme ľahúčko, my ti dáme jablčko, chutnú zlatú renetu. Počkaj, majster, hneď sme tu. Na záhradke v jednej hriadke stále rastú kôpky ako malé sopky. Druhá, tretia, štvrtá. Kto sa to tu vŕta? Nepoznáte krta? To som ja tak funel. Robil som si tunel. Krt sa nazvrta, kým si krtie metro 200-300 metrov v zemi vyvrta. Krtko, ty si táraj, táraš do vetra. Tak nám pootváraj dvere do metra. Je krtie. Vedie na spadnutie. Stačí pre krty. Sú v ňom maškrty. Všade zôkol vôkol v tuneli je tma. Nepotkneš sa o kôl? Dnes som iba zmokol. Kašeľ drhne ma. Krtko, treba ti teplý kabátik, nepremokavý. Taký nosieval strýko skokavý, ten bol tunelár. Ty mi za to príves kôpku dobrej hliny. Stačí plný príves? Pre kvetiny, krtko, stačí v kvetináči. Aj ty si tu už skokan. Žabý muž. Po čom skokan túži? Po čom žabí muži? Na čo sú mi handry? Túžim po skafandri. Hĺbka sa nám páči, ak sme potápači. V potápackom skafandri šiel by som aj na vandri. Vary nevieme natkať plátenko. Nasmolujeme pekne na tenko. Učili nás to dávno tatenko. A je skafander. Len si ho rekordér rýchlo nezoder. Skafander mi dobre padne. Ak mi dobre bude na dne, ja ti za to z hlbiny pustím pekné bubliny. Čo urobím s rybami? Pre tie látka chýba mi. Látka do nepohody, do dažďa i do vody. Rybkám niečo zvlášť. Varí dáky plášť? Ale aký? Premokavý? Nepremokavý? Nie sú doma setky, má byť hustý riedky, bez úok s okami. A či všetkým sieťky? Beda, beda mi! Krásnu sieťku ku klobúku, to by bolo do popuku. Sieťka to je modné, na večer i vodne. Budeme v nej zvodné. Buď si istý, od závisti puknú rybárky. Hej, vy šíbalky, čo mi za to dáte? Peniažteky. Na dne rieky, strieborné aj zlaté, vy sa nacenkáte.
niečo pre pávice, veľké parádnice, niečo farebné a pestré, čo sa s našim chvostom prestrie. Neboli by okaté zlaté čipky v brokáte? Kto má taký pyšný chvost, na krk by mu pristal skvost? Pyšné sme len na oko, že stávame vysoko, ale nie sme bohaté, nesnívame o zlate. Máme iba korunu, čo nám hlavu krášli. Žení si sa nehrnú, kde by sme ich našli? Pre gavaliera celkom postačí pohľad na perá. Sem sa pýtači. Ja som malá zebrička, z tých najmenších zebričiek. Len som vhupla do trička, zhltla jeden chlebíček. Nepatrí sa na zebričku chodiť stále v jednom tričku. Kdeže je ten majster, čo ma ošatí? Už sa nechcem skrývať pod strom košatý. Ty najmenšia zebrička z tých maličkých zebričiek. Čo si spadla z rebríčka, či na teba zasmolený rebríček? V tričku sekať parádu, pritom nejesť rok? To ti stačí od hladu toľko rebierok? Viem šiť blúzky bodkované, pliesť moderné čapice, na kopítka podkované, vyšívané črievice. Čo ti ja dám za to? To je pre dámy. Za čo kúpim zlato? Kto to zlato pre dámy? Mne postačí blato, čo máš pod kopítkami. Labutiam a labuťkám, ej tým veru neutkám, tým upletiem šál, aby im vo vetre štíhle šipkoviny, dlhé peleríny, na ružové labky ľahké biele ťapky. Pohýbeme krkom, zamávame krídlami, zaplatíme brkom, pomôže ti v písaní. Predvedieme balet, vezme baletky, už myslíme na let. Hej, baletky, do letky! Ja som koníček bez podkovičiek. Sotva utiahnem tento vozíček. Kto chce podkový koník sedlový, musí veru ísť Gukováčovi, do Kováčskej vyhne, krajčírom sa vyhne. Ale mne je zima, slabo obliekli ma, na nič obuli, slabo okuli. Aha, idúcky, strácam onúcky. Ja ti spravím rád, čo ťa bude hriať. Dáku huňatú, deku na chrbát. V mraze môžeš stáť. Ja sa odvďačím, ale neviem čím, tak ti zaerčím. Ihihihi, budú dostihy, ukážeme im. Ihihihi. Tým, koníček, tým, to je krásny Rím. Dám ho do knihy. Ihi, ihi, ihi. Zajko sa mi líška nesmelo a stíška. Počuje to líška zlostne zajačí, že tiež potrebuje kožuch zajačí. Zajačík ten áno, do oráčiny. Býva chladné ráno. Ale líška kožuch zo zajačiny? Teda postačí mi kúsok zajačiny, jedno stehienko a paštetka na chlieb, aspoň na tenko. Vari sa ti líška sníva? Aká paštéta? Na chlieb natretá, chutná, zajačia, zo zajaca odjak živa býva najsladšia. Toto je už príliš, nech ťa pára hrom. Veď ty si ma míliš, líška s mesiarom. Keď si naschvál šiši, nachytaj si múch. Kým sa skrieš v skríši, buch ti na kožuch. Najlepšie natkám malým medvieďatkám. Už sa zima blíži, nech im neublíži. Oblečiem vás do kožúška, lebo do vlniačka.
Trčať budú vám len uška, to je pre mňa hračka. Teplý kapček, teplá nôžka, už je všetko ušité. Zima ujde spred brlôžka, keď sa zababušíte. Zaplatíme predom, brum, brum, brum. Pravým včelím medom, brum, brum, brum. Ešte pred obedom a plást chrum, chrum, chrum. Platiť medom pred obedom, to je nerozum. Postačí mi koncom zimy vaše brum, brum, brum. Ja som smelý tetrov, vták z ostrova vetrov. Vieš, aký tam vietor fúka za sekundu? Raz, dva by ťa zmietol. Na ostrove vetrov? Hádam do 100 metrov. 200 za sekundu. Sprav mi teplú bundu. Aj vám, tetrovky, niečo spraviť mám? Nám zas vetrovky, proti vetriskám. Ako som tak plietol, zrazu zapískam. Vlastne nie ja, vietor, čo si ostrov splietol. Never vetriskám. Smelý vták a človek má sa vetra báť. Do bund, do vetroviek. A ja pod kabát. Už to len tak plátam. Kocúrik i ja. V noci sovy mátam, nič sa odvíja. Už sa len tak batkám. Čo vám, sovíčatkám, spravím ústatý? Zimné kabáty? Ušianky nám na uši, nebude nám zima. Ušianka aj sluší, aj zohreje uši. To sa povie uši. No nakoľko uši? Neviem dobre rátať. Tkať, šiť ani plátať. A vám, sovíčatám, sotva uši zrátam. Máme 4 brúška, a každá 2 uška. Koľko nás je spolu? To je ťažká skúška. Nik mi nepošuška. Začnem rátať znova. Uč ma, múdra sova. Každé má 3 brúška, každé 4 uška. Koľko je to spolu? Nemám na to školu. No tak ešte raz, kým uderím raz. Ušianky máš šiť? Koľko ich má byť? Koľko máme hlav? S tvojou ich je 5. Toľko nám ich správ, len to nepopleť. To je ľahšia skúška. Sova má 3 brúška a každá hlav 5. To viem na spameť. Sova strašný vták, hlav má ako drak. Títo krajčíri, to je trápenie. Rátať do 4. Nie a nie a nie. Čo spraviť s tých zvyškou? Čo s tou trošičkou? Poradím sa s myškou, malou myšičkou. Nech si v zime hryská, my sme došili. Moje kocúriská by sa zmyšili. Či z každého zvyšku pre myšičku myšku ušiť maličku myšiu bundičku? Jednu myšiu bundu, jeden kožúšok spravíš za sekundu. To máš na dúšok. So zvyškou ty zvyškou utkáme ti s myškou kabát strakatý, samé záplaty. Látka strakatá, samá záplata, straka bakatá, tá je najkrajšia. Ako prešaša. Veď sa našaša majster ponáša. Ľahko zráta plácu za tú svoju prácu. Tá zle vynáša. Natrápi sa tá hlava šišatá, kým si za tú prácu plácu poráta. Kto má radšej prácu, kto rád neráta, za toho nech zrácu plácu zvieratá. Šašovi sa taká práca neráta. Tá práca vás čaká. On sa preráta. Rátať zvieratá. Prvé boli baránky, ktoré prišli za ránky. Za moderné vestičky ukážu nám cestičky.
Druhé boli ježe skríčia, čo so psíkmi večer cvičia. Zaplatili ľahúčko, dali zlaté jablčko. Tretí krtko z metra, čo tára do vetra, ten dal pre kvetiny kôpku dobrej hliny. Štvrtý skokan v skafandri, v ňom by šiel aj na vandri, poslal z hlbiny pekné bubliny. Piaté boli rybky, čo majú chvost hybký, dali peniažteky, skryté na dne rieky. Šiesté pávy s pestrým chvostom, na retiazke s drahým skvostom, štedré iba na oko, do vrecka však hlboko. Siedma malá zebrička, čo nespadla z rebríčka, tá platila zlatom blatom, čo nabité bytkom mala pod kopítkom. V osme boli labuťky a labute, slabo oblečené a zle obuté, pohýbali krídlami a krkom, tie ti majster zaplatili brkom. Deviaty bol koníček, bez podkovičiek. Našiel krásny rím, ten zaplatil tým. Desiata je lišiačka, čo chcela zjesť zajačka. Neplatila nič, na tú treba bič. Jedenáste medvieďatká, tým sa najteplejšie natká, prišli pred obedom s pravým včelím medom. Dvanásty je tetrov, vták z ostrova vetrov, vietor zahúdol, platiť zabudol. Trináste sú sovíčatá, ktoré majster márne ráta. Tie nám dali školu, rátali sme spolu. Štrnásty je kto? Dáke leda kto? Ty a tvoja myš, čo sa nevidíš? Ty si štrnásty, šašo šišatý. Ak si štrnásty, zober si nás, ty šašo štrnásty, za učníkov, za učničky, za krajčírov, za tkáčky, klobučníkov, klobučníčky, ty to už vieš, slepiačky. Majster, ktorý nerád tká, by mal učiť zvieratka. Majster, ktorý šije nerád, bude učiteľom zvierat? To sa ponáša zasa na šaša. Tak nás vyuč za šašo. Keď stretneme múdru sovu od Beckova po šášov, budeme sa učiť znovu od šášova po šášovu. Sám na seba ušil som si búdu. Tie zvieratká som si do učenia vzal. Ak ich nenaučím, iní po mne budú. Kázal mi to niekto? Veru nekázal. Navíja sa priadza na vretienko, hrubá, tenká, neviditeľná. Raz vretienko spieva hrubo a raz tenko, najjemnejšia býva priadza nedeľná. Dobre nám je spolu na záhrade. Kocúrik nám na kolenách pradie, ale znití veru neubúda. A zvedavcov stále plná búda dránkajú a nastavujú uši.
Roboty nám neubúda, aspoň neviem, čo je núda. Najšťastnejší majster je ten, ktorému to neubúda z rozprávkových vretiek.